Dobrý deň, volám sa Vladimír, som špecialista na laserové zváranie pre spoločnosť Herboz SRO a dnes by som vám chcel ukázať nejaké zváranie nedelových vecí pre zákazníka, ktorý by mal záujem zvárať hlavne zábradlia, potom nejaké malé vzorky, ktoré si odzvárame. Dnes použijeme na zváranie túto novinku. Je to 1500 W zváračka od spoločnosti Bodor, čiže Bodor Welder 1500. Zaujímavosťou je, že nie je chladená vodou, ale má aj vlastný spôsob chladenia. A výrobca uvádza, že je vhodná pre pracovné prostredia od minus 20 do plus 60, takže je to veľmi zaujímavé aj pre zákazníkov. Je malá, prenosná, samozrejme ako ku každej zváračke sa dodáva podávač. Je tu automaticky vyvedená bezpečnostná stopka, čiže je možné zastaviť zariadenie počas prevádzky, respektíve si tú stopku niekde umiestniť poblízku. Máme tu rozhrania ako napájanie, pripojenie podávača, bezpečnostná svorka a prívod plynu. A samozrejme v prípade akéhokoľvek servisu alebo prístupu máme tu prístup na rezonátor. Je tu kľúčik na zapnutie, samozrejme bezpečnostná stopka, Herboz SRO. Každú jednu zváračku skontroluje, čo sa týka prevádzky, bezpečnosti, a každá zváračka je doplnená výstražnými značkami. To znamená, pred každým použitím treba prečítať návod na použitie, vždy používať ochranné okuliare alebo laserovú zváraciu kuklu a samozrejme rukavice. Je to laserové zariadenie 4. triedy, to znamená, že je to neviditeľné laserové žiarenie pre ľudské oko. Nech si to ľudia nemýlia. Môže dôjsť k úrazu, pokiaľ nebudete používať ochranné pracovné pomôcky. Môžete si poškodiť zrak, poprípade si popáliť ľudskú kožu. Prevedenie je výborné. Každý jeden detail je perfektne spravený. Je tu odľahčená laserová zváracia hlava. Takže bude určite ľahšie, ako sú klasické hliníkové hlavy. Vedenie má približne nejakých 6 metrov, čo je postačujúce na každé aplikácie. Chladenie je zabezpečené výborne, sú tam ochranné sieťky proti vniku nečistôt. Zváračka je vlastne nová. Naša vstupná kontrola bola vykonaná v 6. mesiaci 2024. Poďme si teda niečo zapojiť. Poďme si pozapájať príslušenstvo pre túto zváračku. Začneme prívodným káblom. Prívodný kábel sa jednoducho zapája do tejto časti. Je tu konektor na zapnutie, v prípade, že zváračka je pripravená. Prívod je tu nikdy si nezapájajte zváračku, kým nemáte pripravené všetky príslušenstvá. To znamená, v prvom rade elektrickú sústavu zabezpečiť prívod plynu. Odporúčame používať dusík, nakoľko tie zvary pri zváraní dusíkom sú krajšie, menej porovité, ale vzhľadom na to, že väčšina zváračských firiem a zváračov používa argon, tak nie je problém aj pri zváraní argónu. Pripojíme si plyn.
V ďalšom kroku si pripojíme bezpečnostnú svorku. Bezpečnostná svorka sa pripína v tejto časti vyhovačného. Ešte si ho odkrútime. Bezpečnostnú svorku si pripevníme. Z bezpečnostného hľadiska sa svorka nikdy nepripína na laserovú zváraciu hlavu. Ako náhle sa pripína na túto časť, tak všetku bezpečnosť, ktorá má vás chrániť pred úrazom, pred laserovým lúčom, automaticky ubudete a tým vznikne riziko úrazu. Bezpečnostná svorka je dostatočne dlhá na to, aby ste si ju mohli pripnúť či už na obrobok alebo na zvárací stôl. A takto si zabezpečiť pracovisko. Na pripojenie podávača použijeme ďalší kábel. Všetko je pekne označené, znamená, že nebudete mať žiadny problém zariadenie spojazniť. Koniec kábla si pripojíte na zadnej strane. Nemáte sa keď pomeriť, pretože je tam podľa 5-pinový konektor. Takže v podstate teraz máme zariadenie pripravené na spustenie. Môžeme si to ešte pozrieť. Čiže všetky káble sú pripojené. Tam nebudeme používať bezpečnostnú stopku, tak si ju položíme na zem. Prípadne si ju môžete vyviesť na pracovisko. Takže máme pripravený plyn na zváranie. Použijeme teda momentálne malú fľašu. Zváranie individuálne plynom môžeme použiť. Hlavne používajte prietokové regulátory, nakoľko dokážete týmto ušetriť veľmi veľa plynu. Máme všetko zapojené. Pripravené. A môžeme si zapojiť zariadenie do siete. Pri prvotnom spustení sa nám načíta zariadenie. Vždy sa uistíte, že máte pustený plyn. Pustíme si podávač. Zariadenie je tiché, naozaj podávač, jednoduché ovládanie. Na podávači si môžete meniť rýchlosť podávania drôtu 60 cm za minútu, čiže podľa tabuliek si môžete nastaviť veľmi jednoducho svoje parametre. Momentálne ideme zvárať nerez. Je to zhruba 2 mm stena. Takže môžeme si tu pozrieť parametre, ktoré uvádza výrobca. Stainless steel, FS, až 2 mm. Výkon lasera je 60%. Šírka lúča 2,5 mm a rýchlosť je 48 cm za minútu. Takže si môžeme upraviť. A začiatok, keď nie ste skúsení, respektíve sa učíte, môžete si parametre upravovať podľa seba. Môžete skúšať či výkon alebo posud drôtu.
Čiže v tomto smere nie je žiadny problém. Treba si dávať však pozor na tú bezpečnosť, to vždy zdôrazňujem. Asi môžeme ukázať, ako zavádzať drôt v podávači. Môžeme používať 5 kg cievky alebo 15 kg, popríklade 16 kg cievky. Máme na výber skládky 0,8, 1, popríklade 1,2, 1,6. Naozaj tá sústava kladiek je výborná, nie je žiadny problém pri podávaní. Podáva to presne, takže drôt si zavedieme cez prvú kládku, cez druhú kládku. Samozrejme pozrieme sa, či máme správny priemer kládky, respektíve či máme správnu kládku otočenú ku drôtu. Mám jednotku drôt, nerezový, takže mám zvolenú jednotku. Kládky privreme. Pri zavádzaní si zvýšime rýchlosť drôtu. Ja som si už pripravil, samozrejme, na laserovú zváraciu hlavu Bolden. Toto určite nemusím ukazovať, ako sa to tam upevňuje, nakoľko je to jednoduché. A tlačidlom dopredu ručné podávanie drôtu, zavádzam drôt. Po prípade, ak by ste chceli ísť rýchlejšie, tak si môžete navoliť rýchlosť a môžeme podávať rýchlejšie. Čiže drôt vám potom vyjde na konci Boldenu. Nejakú tú chvíľku to trvá a v podstate je to jednorazová záležitosť v zvárate. Zatiaľ môžete pozrieť na ovládanie. Za chvíľu si ukážeme, ako ovládať. Meniť parametre. Takže drôt máme zavedený. Ideme si teraz podľa tabuliek nastaviť nejaké parametre. Takže nastavovanie parametrov je jednoduché. Samozrejme, tu nám máme rýchlosť drôtu. Zmeníme si na požadovanú hodnotu, ktorú uvádza výrobca. 48 cm za minútu. Pri nastaveniach máme krásne vysvietený displej, všetky dôležité údaje. Keď si klikneme na parameter, podržíme dlhšie, ukáže sa nám prvé tlačidlo. Hneď výkon pri potvrdení sa nám pekne vysvietí a tu si môžeme meniť výkon podľa tabuliek. Na tú tenkú stenu nám úplne stačí 50% výkonu, nepotrebujeme viacej. Samozrejme frekvencia 100 Hz, odporúčam určite ísť niekde medzi 80 a 100 Hz. Ja používam väčšinou 100 Hz frekvenciu. Frekvencia kmitania lúča tiež môžeme si meniť podľa seba. Je to niekde medzi 80 Hz podľa vlastných skúseností. Pre vás bude dôležitý parameter aj šírka lúča, nie zvaru. Veľa ľudí si to mýli, šírka zvaru. To nie je, to je šírka laserového lúča. To znamená 2000 mikronov, 2 mm. Môžeme si zmeniť na 2,5. Ten zvar bude, respektíve tá šírka lúča bude väčšia, bude sa nazvára lepšie. Potom sú to rôzne iné funkcie nastavenia, ale tie si potom na budúce ukážeme. Keď prídeme na koniec tabulky, buď vyjdeme, alebo si môžeme uložiť parametre podľa seba. Teraz máme nastavené parametre.
Môžeme si teda niečo odzvárať na týchto kúskoch. Určite nezabudnite na ochranné pracovné pomôcky, samozrejme rukavice a ochranu zváracie kuklu. Takže máme tu nejaké kúsky. Najprv si samozrejme, keď chceme zvárať, niečo pobodujeme. si môžeme ukázať vlastne ako rýchlo presne dokážeme zvárať nerezové veci. Problém pri zváraní vznikne vtedy, keď si neodhyhlíte materiál. Samozrejme to započní to, že vám začne taviť materiál príliš rýchlo. Pokiaľ je pekne odhyhlený ako je tu,
tak nie je problém urobiť krásny zvár. Tak na túto. Takže tu boli dve veci. Tu bolo neodihlené, tu bolo všetko odihlené a všetko v poriadku. Môžeme sa podať aj odnúkať. Ak by ste chceli ešte väčší prievar, tak samozrejme treba zväčšiť výkon zariadenia. Takže čo povedať na záver? Myslím si, že táto zváračka je naozaj vydarená. A dokonca aj vyladená, čo sa týka parametrov a procesov. Zváranie je naozaj čisté, pekné, zvary sú pevné a ako plus ja mám odľahčenú laserovú hlavu. Takže za mňa určite táto laserová zváračka patrí do nášho portfólia. Ďakujem a teším sa na budúce.